vám všetkým dobré ráno. Je to tu. Čo viac k tomu? Pober si maličky. Přátelo. Chceš veľký? Přátelové, tak my už sme pobalení, ideme z domu. A ja odovzdávam... A ja odovzdávam mobil tým pádom Maťke, keďže od tohto momentu asi ho budem mať v rukách minimálne. Páka ťa to? Toto je ten správny pomer. Rýža, banán. Ako sa cítiš? To je tá najhoršia otázka, čo sa môžeš opýtať. Cítim sa dobrá. Spal som 4 hodiny. Mali sme na diaľnici 3-krát aquaplaning. Ale fajn, teším sa. Teším sa na súťaž a teším sa ešte viac na ďalšiu súťaž. Lebo viem, že na ďalšiu súťaž zrobí workout. Za chvíľku volajte. On ide so mnou do kategórie, ten 95-kilový kultík. No a čo? Lebo on ide súťažiť v kategórii kulturistika na 90 kg a classic physics. A tam som stal pred ním v rade si ho, že... 80 som navážil. Toto sa so Zavko tričkom bežne nerobí. Štvrté miesto obsadil Pavol Horňák, Fitness Aerobic Center. Láska! Aspoň niečo. To je slasť. Kamoši, tak teda aspoň to finále cinklo. Sice 6. miesto, ale mega ma to nakoplo, lebo chalani boli brutálsky veľký, takže máme motiváciu makať. Super, som veľmi rád. Ale my ideme vstavať a jesť. Môžem? Hrozne vyzeráš jak smrtka pre Boha! Jak ťa zasušilo. Kamoši, odvodnené máme. Už mi ostali len kosti. Podarilo sa mi dostať do toho finále, takže cieľ som si splnil. 6. miesto, ale keď si vezmem tú konkurenciu, tak je to pre mňa v podstate výhra. A tak ako bol plán, toto bola taká skôr súťaž, taká oťukavačka, skúsiť si prípravu. Vieme už presne, čo s koučom musíme vylepšiť, takže ideme jesť. Pre Boha. Dúfam, že neodpadnem teraz od radosti. Neklamu, je to Toffee Heaven. Ukáž nám tú náplň, tú Ježiši plnku. Kriste, hneď sliny ma objali všade. Nepíchate tak vzadu v sánke? Som strašne šťastný. Od začiatku júla. Okrem svadby ani jedna odbočka. Ty vole. Strašne si to užívam a veľmi ma to teší, lebo dosť to bol ťažký rok. Takže som rád, že takto to koniec koncov dopadlo a dúfam, že už ďalšia príprava bude bezproblémová a musím nabrať.
A ďakujem za podporu. Miałam dobry závín. Dobrá pusinka, ďakujem za podporu vám, kamoši. Mojej pani manželke ďakujem za podporu. Natoč sa, pani manželka. A tak, idem užívať si. Užívaj. Čaute. Zas. Chlapská radosť! Na zdravíčko. Počkaj. Vajku. No, jedlo robí divy. Máme to za sebou a som veľmi šťastný, že sa mi podarilo dostať do toho finále, lebo akože konkurencie tam bolo, to bol brutál, čo tam boli za chlapci, masaker. Všetci ináč strašne sympatiáci, s viacerými som sa dal do reči, veľmi ochotní, super to tam bola atmosféra, perfektné. A čo sa týka formy, tiež som bol spokojný, ako to vyšlo s koučom, respektíve môj coach to tak naplánoval, že nemohol som prísť úplne jak žiletka vysušený, jednak ani sme to nestíhali, ale druhák, aj keby sme stíhali, by sme to neurobili, lebo by som sa tam stratil. Hej, proste už to bola moja premiéra u mužov a jak som vravel, keď proti vám stojí 95-kilový chlap, tam je vidieť tých 15 kg vo svaloch rozdiel. Takže aj keby som prišiel úplne vysušený, by som zral ešte menší. A myslím si, že to vyšlo dobre. Pôjdem za trénerom čoskoro a naplánujeme si teda objemovku. Proste mi chýbajú svaly na hrudníku, na rukách, takže tie slabiny musíme vychytať. Musím vychytať si aj posing, aby som sa tam naučil skrývať tie svoje slabiny a skôr ukazovať tie silné stránky. Že mám teraz rok na to, aby som prišiel väčší, kvalitnejší. Teším sa už na ďalšiu prípravu a na tréningy. Presne túto iskierku som potreboval. Dobré ránko, ja už idem z nákupu. Bol som kúpiť si pečivo, lebo nakoniec to nebudú ryžové chlebíky, ale kúpil som si, že klasický bielý rohlík a k nemu dve parky. Takže si idem urobiť ku vajíčkám hot dogy. No a kúpili sme si aj zeleninu, ovedzie mäsko, takže mať keď urobiť perfektný vývar, nech sa dáme dokopy a uracičiť. Takže konečne som sa dobre vyspal a cítim sa veľmi dobre. Zatím čaute. Hlasím sa vám opäť, ja už sedím v aute a som práve na ceste na tréning. Dnes si idem dať hrudník a ruky, keďže je to moja najväčšia slabina, tak nemám na čo čakať. Idú hneď ako prvé do rany. Vidíme sa vo fitku. Hotovo, tréning za nami. To znamená len jedinú vec. Ježiši, mňam. Mňam. To je ináč asi náš prvý vývar, odkedy bývame v tomto byte. Ale však to je prvý vývar celkovo. To je náš prvý vývar celkovo. Tak kamaráti, my sa s vami lúčime znova z tohto gauča. Vidíme sa potom pri ďalšom vlogu. To čo vždy. O nie. Nie, nechcem. Ďakujem. A ďakujem, že si to dopozeral až sem. Ak sa ti video páči, daj like, daj odber a vidíme sa čoskoro. Toto nebudem točiť pre Boha.